úseky ciest 2. a 3. triedy v nevyhovujúcom stave opraviť a dať do poriadku treba. Otázka znie, či v tomto prípade naozaj účel svätí prostriedky a či cesta, ako sa k tomu dostať, je tá správna. Vypočula som si tu mnohé riziká a mnohé obavy. Ak máme teraz prevziať zodpovednosť pri hlasovaní za schválenie realizácie obnovy úsekov ciest, tak si myslím, že by bolo dobré mať aj spätnú väzbu a dozvedieť sa o tom, či to má aj niečo spoločné s ekonomickou efektivitou a či naozaj v tejto chvíli už toto rozhodnutie nie je viac politické ako ekonomické. Takže chcem predložiť poslanecký návrh. Zastupiteľstvo Košického samosprávneho kraja žiada hlavného kontrolóra overiť ekonomickú efektivitu a efektivitu technického riešenia modelu obnovy úsekov ciest 2. a 3. triedy v predpokladanom objeme 65 miliónov eur z DPH na základe existujúcich podkladov a navrhnúť prípadné opatrenia.